Domino, No. počúvaj ma Senka. Ty si čo porobil? Ja? No ty Ty. čo si porobil do piči? Ja som nič nezrobil. No a čo nám chodia Tam mi to vírusy? píše. Do piči. Vírusy mi sem chodia, cez Skype pojebaný. Hej, no a od neho. A čo si porobil? My sme, vieš, ja som zaloval, lebo Maxo mi písal aj s Matúšom voľaké vírusy. Tá, ja neviem. No však mne tu máš nejaká focka od teba. Hej. Pozrite sa na tú fotku. Jaj? Toto? A to neviem kvôli tie čomu. fotky, táto zruš kurva. Nechodia A sa... jak to mám zrušiť? Chodia mi samé Neviem. pičoviny. Vírusy, no a však Máš to... antivírus nejaký? Hej. Máš, Aký? tak to zapni ty kokos, lebo mi tu rúci celý počítač kurva. No ja som už aj zisťoval Počkej, jeho... mám pomaly, wow. Matúš. No, Ja som zisťoval aj jeho IPčku a jemu tam píše na IPčke, že ho dosiela na celý internet nejaké vírusy. Že to bude riešené. Domino? No? Ako to mienieš riešiť kurva? Neviem. Lebo do piči, ja sa pozerám. A ešte ešte keď mi Maxo zavolá, že... ja som na to klikol a tam moja fotka Ale normálne. ty čo? že vraj vírusy zasielaš. To ja neviem, Vyrieš čo. si to s IPčkou kurva. Lebo vírusy posielaš po internete. Hej, po celom internete, že na Facebook a všade posiela on. Lebo... Zaujímavé. Domino, no hej, Dominik Sabol tu napíše. Do piči. IP adres 2258. Ja nemám 2258. On iba diktuje tam, Hej, lebo on má heslo. Aha. IP adresa, tak táto IP adresa. Ale fakt normálne mne tu prišlo, že nie ste na tejto fotke vy, ja som tu klikol a tam moja Skype profilovka a... Tieto pičoviny, vieš, lebo aj mne na Facebooku, kurva, ja som sa čudoval ako taký kokot. Mi písalo asi 30 ľudí, že on im posiela vírusy. Hej, Ja som na to klikol a zrazu mi Ranci píše, že čo za pičovinu mu posielam. A ja som mu nič neposlal. hej, lebo teraz sme sa o tom vadili asi 10 minút ako kokoti, že Matúš mi to ale čo, vieš, posiela, a potom sme zistili, že to ty posielaš, kurva, a tam samé vírusy tam prišli, ja som na to klikol a aj potom sa mi druhí sťažovali, že prečo. No tá, aj mne to takto poslal, ja som tiež na to klikol a tiež mi vírusy chodili. No a teraz sme sa dopočuli, že ty zasielaš tie vírusy. Hej, že ty. A však ja ako neviem, že ja zasielam tie vírusy. No, Si však daj ty- prekontrolovať. No aký máš Však už antivírus? kontrolujem. No, Aký máš antivírus? Avast. Ty brďo. A vás? Takú pičovinu. To ti nenájde ani chrabromila v kokote. Ty si už kokot? Zober Note 32 a tým si to vykontroluj, to je asi najlepší antivírus. Lebo budeš mať zavírovaný celý počítač, ani nebudeš vedieť a ľudia sa ti budú ožívať. Renzo, nejde, ale on posiela na Facebook, vieš, a na Facebooku, keď niečo posiela niekto vírus, tak okamžite kriminálka ho rieši. Do piči. Domino. Domino, ty si pekne v piči. No čo? Podľa IPčky si ho nájdu, tak to nie je problém, oni presne vedia, kde majú volať, čo majú robiť. Tak to je jasné, že toto porobia. A akú IPčku si našiel? Ale keď to všetci dostávajú, ale to každý neodosiela ten vírus, či Koľko áno? je ľudí na Facebooku? Zober si, koľko je ľudí na Milión. Facebooku? Milióny. Áno. A toľko ľuďom on to posiela, chápeš? On to posiela toľkým ľuďom posiela ten vírus. Do piči. Ale iba ten, ktorý je napadnutý, nie? Ten, ktorý na to klikne. Hej Maxo, ako si našiel jeho IP adresu? Že skadiaľ je? Či čo? Alebo dačo také. Tu mi píše, že táto adresa rozosiela po celom internete vírus, nejaký malware a trojan. No do piči. Domino, Počkaj, a je ty máš aj trojaka v počítači? Nie, ja práve že nemám nič. A píše, že je z Košica, či Zatice, dedina, či čo to je. Hej. A nadiktuj IPv4, alebo to tam je. No, V4, podľa V4. Tam píše. No to nadiktuj a si porovnám do svojou. Čo? Tá IPv4, nie?
Ale však chápeš, že mne tu píše, že klikol som takisto na ten vírus a dal som mu dopodrobná skúmať z notku. Tam mi píše presne, kto to posiela iba. To ti nepíše celú IPčku. Notka je iba na to, aby vyhľadávala tieto vírusy a aby vlastne toto zakomponovala do toho. IPčku ti nenájde kvôli tomu, lebo notka není tak spravená ako boha, čo by si chcel. On by to požiadovalo niečo iné, nejaký iný program, aby si to mohol urobiť. Lebo ono to nemá také prostriedky, aby si sa mohol nabúrať niekomu. Lebo všetky tieto programy by to brali ako za nabúranie a potom by... A nesťahoval si niečo, nemáš nejaké rozlišenie? Ale tam, chápeš, že tam je to otázka času, kedy mu zavolá nejaká kriminálka. Domino, ja ti odporúčam vymazať dačos. Ak tam máš dačo... vôbec neviem, čo je napadnuté. Čo je napadnuté? No Facebook je napadnutý. Asi tvoj prehliadač. Alebo prehliadače, skúš reinštalovať prehliadač. Ja som to tiež tak skúšal. Lebo ja inak neviem, ako ti pomôcť. Rýchlo to čím skôr zruš, lebo fakt, ešte tak pol hodinku... Ja už asi viem, čo. Asi v riti. Jak toto bolo, čo som bol na nejaké stránka, mi vyrutilo toto z toho Fizlárňou. Asi vieš, o čom hovorím, Na ne? porne! Ja viem. Na porne si bol. Áno, na porne som bol. No a toto mi vyrutilo. No? A potom... Ja to, že čo ťa skúma policia za to. Čo som bol teba. To je pičovina. Čo pičovina? A neskrylo sa ti niekde do počítača, si pozeral? Tebe jebe, ty kokot? Tak ak ťa skúmajú policajti, tak to radšej vypíňam, lebo aj nás tu budú skúmať. Počkaj Renzo, na akej presne stránke si bol? Jak sa volala tá stránka? Domino. No však viem, že porno, ale nejaký názov to nemalo? Tak pornhub.com. Jaj. To da piču. A... Pozerám... Domino... Tabo... Ročník 2001. Si, ne? No. Tam to píše, takže... Čím skôr rýchlo, ja neviem, buď... Renzo, poraď mu nejak, aby to nejak odstránil to rozosielanie, lebo... No, ja ti odporúčam, ako ja som robil. Aký máš prehliadač? Chrome máš, ne? Či? Domino. Aký máš prehliadač? Mozilla? Google aj Mozilla. Google? Tak Mozilla tiež vymáš, aj Google vymáš. Lebo to je jedno, cez ktorý sa to vieš ako šíri. Stále je to isté. Takže ich reinštaluj. Cez Internet Explorer. Znova stiahni nový. Ty vole. Kurva, ale ja to tu nepochopím. Tyjo, normálne mi tu zase si poslal, Ježiši. Ty... Mi tu prišla No správa. aj mne. Nie zatiaľ ešte. To iba vám prišlo? Hej. Do píči. Aha, už mi prišlo. Pornohub však tam, no síce môže byť, je tam... A čo si robil na tej stránke, chlape? Nemá ženu? Domino. Domino. Mu to padlo. Domino? Domino. Domino. Čo je? Chlapec sa odpojil. Dobre, dámy a páni, tak ste videli ďalšie video z nachytávky. Lúči sa s vami DJ Maxky. Domino? Domino. Dominko.
Si bol vo videu, nachytali sme ťa. Prezradil si aj to, čo nemáš. Takže sa s vami lúči aj Renzi, aj samozrejme aj Matúš. Takže čaute. Čaute.